Pekne, milí priatelia, dnes sa nachádzame v priestoroch zberovej spoločnosti OLO. Prebieha tu 140. analýza týždenného zberu. A Martin Kuklovský, známa to celebrita od zberovej spoločnosti OLO, nám porozpráva svoje postrehy k tomu, čo do žltých kontajnerov v Bratislave zásadne nepatrí. A teda našli sme tu toho celkom dosť, respektíve tým správcu zálohového systému, ktorý tu dnes pomáha. Tu toho našiel celkom dosť, tak vyber si z toho, čo ťa najviac zaujalo. Marek, ďakujem. Ahoj, že v podstate ja by som vám chcel poukázať. Presne tu máme príklad vecí, ktoré v žiadnom prípade nepatria do žltej nádoby ani žltého vreca. Ak môžeme pozrieť, vidíme tu tento kabatík, ktorý v podstate s plastom, plastovým odpadom alebo s kovovým obalom nemá nič spoločné. Ďalšia vec. Zbytky káblov, je to dosť ťažké, takže nebudem to môcť zdvíhať. Zbytky káblov alebo bužírky, ktoré sú z gumy. Za prvé jedna vec, nemá s plastovým materiálom nič, ani s kovom, ani s nápojovým kartónom nič spoločné. Je to guma. A druhá zlá vlastnosť, ktorá je tohto káblu alebo zbytku, je to, ničí nám to technológiu, zamotáva sa nám to do technológie, čiže v podstate máme pravidelné odstavky techniky, triediacej linky. Býva to pomerne veľkom množstve v odpade, čiže v žltých nádobách alebo vo vreciach. Ďalšia vec, sklená fľaška. Jedna vec, je to sklo. Recyklovateľné, len patrí do zelenej nádoby. Druhá vec, môže nám to spôsobiť zranenie našich zamestnancov, takisto keď to je v odpade, v linke. Poškodí sa, rozbije sa. Teraz ju máme síce v celku, ale málo keď sa podarí, že zo zberového auta príde takto v celku. Ak vám môžem ukázať, v tej kope vidíte to množstvo papiera. Bio-odpad. Veľká škoda. Veľká škoda, papier vieme, kam patrí. Dokonca táto taška je plná bioodpadu. Takisto vieme, kam patrí kuchynský rozložiteľný bioodpad. Obaly z vajíčok. Mali sme k tomu videu, patrí to video, patrí to do modrej nádoby. Čiže v podstate veľká škoda, že to je v žltom vreci a ide to na triediacú linku na plasty. Môžeme ďalej. Ďakujem asistentovi. Slúchadlá. Stále je to... Je to ako elektroodpad, ktorý vieme, že patrí, odovzdávame ho buď predajcovi, alebo na zberný dvor OLA. Ďakujeme za tvoju informáciu. Ešte keby si to tak zhrnul, teda prečo je dôležité, aby v tom žltom kontajneri končilo to, čo tam má? Ako to zhrnúť, teda, že čo všetko s tým súvisí? U vás na linke. U nás na linke. Za prvé, býva to technické ohrozenie chodu linky, to je prvá vec. Vidíme to pri tých kábloch, ale to sa týka aj gumených záhradných hadíc napríklad. Býva to, tu na ešte môžem podotknúť jednu vec. V podstate toto je nejaká kovová alebo hliníková trúbka, možno nejaká garníža. Do žltých nádob alebo žltých vriec patria kovové obaly, čiže tie obalové, čo myslím, že toto asi není obal. Za druhé jedna vec, chodia, táto tyčka síce je mekšia, ale chodia nám tam aj roxorové tyče, alebo dokonca aj také lešenárske trúbky. Jedna vec, nikdy to my počas nakladania do triediacej linky nevieme si to všimnúť, alebo ten strojník, čiže nám to vstupuje do linky. Vieme fyzikálne, čo to môže spôsobiť. Roztrhá nám to pás, môže nám to poškodiť technológiu, to je pri tých kovových veciach. A elektronika, takisto vieme, niektoré elektroniky obsahujú, sú tam batérie. Batéria takisto pri prechodnom zariadenia, pri lisovaní vieme, čo môže spôsobiť, môže to vzniknúť požiar. Je tam veľa, veľa tých faktorov, ktoré nám môžu poškodzovať technológiu, zdravie našich ľudí alebo dokonca aj životné prostredie. No a prvý výsledok z dnešnej analýzy kontajnerového zberu. Analyzovali sme obsah 5 1000 litrových kontajnerov. Koľko sa tam našlo zálohovaných obalov? Našli sme len dve fľaše alebo dva obaly zálohované, čo je veľký úspech. 5500 litrov, len dva zálohované obaly. To je zatiaľ výborný výsledok. Výborný. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.